Ešte predtým, ako začneš používať 100% prírodnú vlasovú kozmetiku, či už moju alebo nejakú inú, si vypočuj toto video. Na začiatok rýchle, ale výstižné porovnanie syntetickej konvenčnej kozmetiky versus 100% prírodnej kozmetiky. Syntetická kozmetika, rýchle potešenie, zamaskovanie poškodených vlasov, z dlhodobého hľadiska problémy vlasovej pokožky ako sú lupiny, seboroická dermatitida, psoriáza, vypadávanie, nadmerné mastenie vlasovej pokožky, upchatie vlasových korienkov alebo suché vlasy bez lesku. Prírodná kozmetika, pomalšie potešenie, pretože výsledky môžete vidieť niekedy po 2 až 5 týždňov, pretože prírodná kozmetika najskôr vlasy a pokožku zbavuje syntetických nánosov a následne ich začne vyživovať, hydratovať a vaše vlasy teda sa stávajú z dlhodobého hľadiska zdravé, krásne a lesklé. Takže syntetická konvenčná kozmetika sa snaží svojich zákazníkov nalákať na okamžité účinky a jediný najlacnejší, rýchly spôsob, ako to aj po prvých razoch od použitia týchto produktov dosiahnuť, je použitia látok vyrábaných z ropy a silikónu. Takže tvrdenie ako je napríklad, veď taký istý šampón ako je ten drahý prírodný si kúpim aj lacnejší v drogerke s tým istým zložením, naozaj nie je na mieste, je to absolútny nezmysel, pretože zloženie syntetickej a prírodnej kozmetiky je diametrálne odlišné a cena produktu zodpoveda kvalite látok použitých v danom produkte a zdraviu vašej vlasovej pokožky a vlasov. Prírodná kozmetika funguje naopak, čiže niekto po prvých rázoch od použitia môžete cítiť mierne zhoršenie a suchosť, tvrdosť vlasu. To znamená, že 100% prírodná kozmetika pracuje a odstraňuje syntetické nánosy z vašich vlasov, čiže odkrýva pravú tvár vášho vlasu. Následne pri dlhodobom používaní začne vlasy vyživovať, hydratovať a stav vašich vlasov sa enormne zlepší. Trpezlivosť so 100% prírodnou vlasovou kozmetikou zdravé a krásne vlasy prináša, ale urýchľovanie a striedanie konvenčných produktov vaše vlasy ďalej iba zanáša a zhoršuje. Pri používaní jednej 100% prírodnej vlasovej kozmetiky neodporúčam ju striedať s inou vlasovou kozmetikou a rozhodne nie so syntetickou. Pri umývaní so 100% prírodným šampónom sa najskôr uistíte, že ste si vlasovú pokožku a vlasy poriadne oplachovali aspoň 3 minútky mierne teplou vodou, pretože pokiaľ by ste šampón nanášali na suché miesta, nemusel by vám dobre napeniť. Aby ste sa uistili, že si svoju vlasovú pokožku a vlasy umiete správne aj so 100% prírodným šampónom, ktorý nepení, naozaj pení veľmi dobre, keď ho viete použiť. Šampón porozdeľujte na 5 častí, čiže nad čelo, na temeno, nad krk a 4. a 5. časť je za ušami. Vždy si miesto mierne oblejte teplou vodou, naneste trošku šampónu do dlane, naneste ho na pokožku, nie na vlasy, ale na pokožku a masírujte, až kým vám to nerozpení. Potom sa presúvate na ďalšie a ďalšie miesta. Následne na konci si premasírujete celú vlasovú pokožku. Tento postup šamponovania opakujte vždy 2-krát po sebe a pri druhom šamponovaní sa uistite, že svoje vlasy zmývate 2-krát dlhšie, ako ste ten šampón nanášali. Čiže naozaj sa sústredte na zmývanie mierne teplou vodou všetkých vašich miest po celej ploche vlasovej pokožky, pretože pokiaľ sa tak nestane, môžete mať po umytí pocit, že sú vaše vlasy matné alebo lepkavé. Avšak naopak, pocit vrzgania alebo miernej tvrdosti vašich vlasov po zmyti šampónu znamená, že sú vaše vlasy správne vyčistené. Nikdy svoje vlasy nečešte hneď po umytí, keď sú mokré. Jednak sa vám to nebude dať, budete si ich zbytočne trhať, smýkať a mokrý vlas je oveľa náchylnejší na poškodenie a polamanie ako ten suchý. Takže naozaj nechajte si ich vyschnúť, až keď sú polosuché a suché, porozdeľujte si ich po pramienkoch a vždy češte od končekov smerom hore ku hlave. Nezačínajte nikdy tu, pretože určite si ich začnete smýkať a trhať. Vždy po umytí šampónom použite do vašich dĺžok aj masku. Tá vám pomôže vaše vlasy vyživiť, hydratovať a zmäkčiť, tým pádom vám uľahčí aj rozčesávanie. Pri dlhodobom používaní 100% prírodnej vlasovej kozmetiky sa tieto prvotné pocity zlepšia, zmiernia a vaše vlasy si začnú na novú prírodnú kozmetiku zvykať, pretože už sú vyčistené od syntetických nánosov a už sa pekne hydratujú, vyživujú a ostávajú zdravé, krásne, lesklé.